osvečenú slámku. Ale z tejto strany, keď vyriezal, tak z touto stranou ešte lepšie. Normálně cítíš, jak se do toho zakousl. Co s těmi preťahuje? Koľko jsem rávec, ty choď preč, lebo... Čo to žere? To nevím, všechno asi, co mu tam uleze. Ľudí. Ty koľko jsi teraz riadne vyliezol. Chotil jsi ho? Nevím. To je pecka. On to vytahuje ven. On si myslí, že to smetí totiž. On to vezme do zubu a jde pryč s tím. Tyva, to je nádhera. Už je unavený. Asi aj, otáča sa zadkom. Už má toho dosť. Pozri, ide si robiť pavučinu, isto opravovať si to ide, ty vole. Pozeraj na ňo. On si to opravuje.